Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri novom videu. Režisér Quentin Tarantino patrí medzi jedného z najobľúbenejších režisérov a scenaristov. Jeho filmy dodnes dosahujú vysokého hodnotenia a asi marne by sme hľadali film, ktorý má na československej filmovej databáze hodnotenie po 65%. Jedným z týchto skvelých filmov je film Pulp Fiction Historky z podsvetia, ktorý bol v roku 1994, kedy mal premiéru, dá sa povedať, nedocenený. Pretože v rovnakom roku vznikli iné Oscarové filmy, ktoré Pulp Fiction dostali trochu do úzadia. Konkrétne filmy Forrest Gump a Vykúpenie z väznice Shawshank. Tomuto gangsterskému filmu sa z tieňa podarilo dostať až o pár rokov neskôr a dodnes mu patrí 3. miesto ako jeden z najobľúbenejších filmov všetkých čias. Asi si pamätáte na jednu z ikonických scén filmu, kde Jules s Vincentom prídu do jedného z bytov po neznámy čierny kufrík, ktorého obsah sme do konca filmu nevideli a ani sa o ňom nehovorilo. Dokonca obsah kufríka neprezradil ani samotný režisér Tarantino. Preto sa na internete po celé 10 ročia vedú debaty a konšpirácie, čo sa vlastne v kufríku nachádza. Typov na obsah bolo mnoho, ako napríklad, že to môžu byť peniaze alebo drogy. Avšak ak si všimneme, tak po otvorení je Vincent osvetlený neznámym svetlom, takže tieto dve možnosti logicky odpadávajú. Ďalšia teória bola, že v kufríku môžu byť zlaté tehličky, striebro alebo dokonca duša Marcelusa Wallasa. Špekulácií bolo veľa, avšak podľa môjho názoru tam bude niečo iné. Odpoveď na túto hadanku môžeme nájsť vo filme Gaunery z roku 1992, ktorý natočil taktiež Tarantino 2 roky pred filmom Pulp Fiction. Mimochodom pripomeniem, že Pulp Fiction je podľa režisérových slov nepriame pokračovanie Gaunerov. Tiež sa jednalo o gangsterský film, v ktorom mali dokonca hlavní predstavitelia rovnaké obleky ako Vincent a Jules v Pulp Fiction. Celý dej filmu sa točil okolo lúpeže diamantov a ak si pozrieme film až do konca, tak vidíme, ako herec Steve Buscemi alias Pán Ružový uteká s diamantami preč zo skladu, v ktorom sa spolu s ostatnými kumpánmi skrývali pred policajtami. Jeho osud do konca filmu nevidíme, iba počujeme, ako ho zastavili policajti, následne počujeme streľbu, ale či unikol alebo nie je známe. V celom filme sa mu dokonca vždy podarilo pred policajtami utiecť, čiže sa môžeme prikláňať k teórii, že pán Ružový reálne utiekol aj s diamantami. Takže podľa mňa sú v kufríku z Pulp Fiction práve tieto diamanty z lúpeže z filmu Gaunery. Práve spomínané diamanty boli zmieňované spolu s scenáristom Rogerom Avarom ako prvotná myšlienka obsahu kufríka v Pulp Fiction. Ale nakoniec sa s Tarantinom rozhodli, že obsah kufríka nechajú tak a nikdy ho nezverejnia. Záhada vyriešená. Mimochodom, ak chcete vedieť, čo naozaj bolo v kufríku počas natáčania filmu, tak to bola len obyčajná žiarovka a 2 batérie. Na dnes je to odo mňa všetko, ak sa ti video páčilo, klikni na tlačidlo palec hore a ak ťa bavia moje videá, kľudne sa pridaj k fanúšikom tohto kanála pomocou červeného tlačidla odoberať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.